Ani počas prvej reprezentačnej prestávky nebude na obrazovkách televízie Telke chýbať hokejová relácia v presilovke. Mojím dnešným hostom je útočník HC Košice Martin Beluš. Martin, vítaj u nás. Ahoj, čau, čau. Martin, je to veľmi príjemné začať túto debatu tromi výsledkami, ktoré naozaj potešili tých košických fanúšikov, určite aj vás hráčov. Uplynulé tri zápasy dopadli veľmi dobre, nie úplne 100%, ale 8 bodov z 9 možných je naozaj pekný bodový zisk. Začneme zápasom vo Zvolene, tam ste vyhrali 1-0. A Martin, ako si spomínaš na tento zápas? Boli to určite cenné body? Boli určite cenné, keďže sme tam išli v dosť okliščenej zostave a vypadli nám, dá sa povedať, kľúčoví hráči a ja si myslím, že tí juniori, čo ich zastúpili, tak skvele doplnili náš systém a hrali sme to, čo sme chceli hrať a mali hrať a nechceli sme v tomto povoliť, čiže v tomto to bolo super a zvládli sme ten zápas víťazne. Po zápase vo Zvolene prišiel taký domáci dvojzápas s Budapešťou a Nitrou. Ten ste tiež zvládli veľmi dobre. S Budapešťou to bolo tradične trošku zložitejšie proti tomu superovi. Viem, že sa vám nehrá úplne ľahko, ale dopadlo to dobre. Víťazstvo po predĺžení asi beriete. Čiže na tento zápas máš akú spomienku? Tak určite sme chceli zabodovať za 3 body, ale ako je to nevyspytateľný super. Dneska je každý dobrý v tej lige. Liga je vyrovnaná, čiže Budapešť hrála veľmi dobre, čo potvrdila aj v tretej tretine, keď sme viedli 4-3, že nás vlastne zatlačili a hrali fakt, že super a potom sa to vyrovnalo. Čiže, ale o to teší, že sme to nakoniec zvládli a vyhrali sme to, keďže sa nám doma tak nedarí, ako by sme si to predstavovali, ale nakoniec sa to zlomilo v náš prospech. No ale z Nitrou sa vám už zadarilo tak, ako si predstavujete. 3 body, presvedčili víťazstvo o 3 góly a hlavne takéto pozitívne naladenie sa na tú reprezentačnú prestávku. Takže ten duel s Nitrou, aký bol? Ten domáci samozrejme? Tak my sme vedeli, že Nitra má nového trénera, mali tam nejaké nové posily, nových hráčov, čiže vedeli sme, že to nebude nič ľahké. Samozrejme, oni hrajú dobrý hokej a momentálne sú v tabulke síce nižšie, ale sú tam šikovní hráči a určite sme nečakali, že to bude taký zápas, ak bol v Nitre, že vyhráme 9-0. Aj to bol proste jeden zápas, možno takých zápasov jeden za rok alebo raz za 2 roky. A bolo to ťažké včera, ale nakoniec sme prehrávali 1-0 a sme to otočili a vyhrali sme. Tento dvojzápas v Budapešti a s Nitrou sa vydaril aj tebe osobne. Aj v jednom, aj v druhom zápase si zaznamenal bilanciu 1 gól, 1 asistencia, 4 body za predĺžený víkend. To je asi pekná bilancia. Tak som rád, že mi to tam padlo takto a že som mohol pomôcť týmto bodom. Tréner, som si všimol, že ťa začal nasadzovať aj do presiloviek. Je to taká pozícia, v ktorej sa cítiš dobre? Si ten hráč, ktorý by mal byť na presilovku podľa teba? Ja som bol od začiatku v presilovke a potom som tam, dá sa povedať, na jeden zápas vypadol alebo na dva. Alebo z tej mojej pozície som hral inú, takže bol som od začiatku, no nedarilo sa mi tam strelecky zatiaľ, tak skúšali niečo iné, no tak ale Včera to padlo, čiže uvidíme, ako to bude ďalej. No. Do tejto solidnej formy si sa dostal aj po tom, čo ťa tréner možno tak trošku aj proti tvojej voli posadil na tribúnu. Ako si to vnímal, keď si vlastne bol v pozícii toho zdravého náhradníka? Viem, že sa o tom veľmi nehovorí, ale aké je to pre hráča, keď teda vie, že by aj bol fyzicky pripravený, že sa teší na ten zápas a napriek tomu tréner ho do tej zostavy nezaradí. Ako si to ty vnímal? Tak ako nie je to príjemné pre každého hráča. Niekto sa s tým nevie vysporiadať, iní proste začnú viac na sebe makať a robiť nejaké iné veci, ktoré doteraz nerobili a snažiť sa dostať do tej zostavy. Čiže a pre mňa to tiež nebolo nič ľahké, ale ja som rád, že som späť a že som sa trošku naštartoval a pomáham tomu týmu bodovať. Čiže nie je to stále ľahké, ale určite toho hráča trošku vie aj nakopnúť. Ale je to u každého osobná vec, takže tak by som to zhodnotil. Práve po tej tvojej jednozápasovej absencii prišli tvoje prvé góly v sezóne. Dostal si sa do celkom solidnej formy. Naozaj tie kanadské bodyky ti začínajú pribúdať. Čiže cítiš aj takú trošku väčšiu hernú pohodu než v úplnom úvode sezóny? Určite áno, lebo zo začiatku som sa trápil hlavne strelecky, keď som mal som množstvo strieľania a nie to tam padnúť, čiže každému hráčovi sa uľaví, keď dá ten prvý gól a potom druhý a už to vlastne, už to nie je taký tlak a hrá sa každému lepšie, čiže určite mi to pomohlo. Od útočníka sa celkom prirodzene očakávajú kanadské body, ale predsa viem, že ty si taký ten typ útočníka, ktorý má nielen tieto úlohy zhaňať tie body, dávať góly, zbierať asistencie, ale možno trošku aj občas pritvrdiť hru. Čiže počítaš s tým, že aj na toto budeš využívaný, možno častejšie než doteraz? Áno, určite počítam, tak viem sa zastať chalánov vlastne, keď treba a keď som na tom ľade, čiže
je to aj jedna z mojich predností. Musím hrať tvrdo do tela a týmto hlavne pomáha týmu, že dohrávať každý súboj, snažiť sa proste pomôcť týmu aj tou fyzickou hrou hlavne. A tie, ako si povedal, tie góly a nahrávky, je to také plus tomu, čiže to je... Diváci, ktorí trošku poznajú tvoju kariéru, vedia, že nie raz si už v slovenskej extralíge zhodil rukavice. Môžeme sa tešiť na nejaké takéto besné súboje počas sezóny, alebo to neplánuješ? Ja sa nevyhýbam ničomu, ako za to, že zhodím to akože raz, dvakrát za sezónu, ale fakt, že keď to je treba, nie, že nejaké zbytočne by som niekoho vyzýval alebo provokoval, to nie, skôr keď tam sa jedná nejaký zákerný faul, alebo že fakt, že už mám na niekoho spadnuté nervy, tak vtedy to príde, ale ako by som povedal, nie som ten hráč, že by chodil, by som to vyzýval, provokoval, ale keď už sa niečo také udeje, tak už vlastne s tým nemám problém. Momentálne nie je v lige niekto, s kým by si mal tzv. Nevyriadené účty, nevybavené? Tak zatiaľ nie, nie je tu nejaký taký zákerný hráč. Pri tejto, tak povedia, zbytkárskej téme ešte na chvíľku zostaneme. Nedávno tu bol Václav Čižek, ktorý sa vyjadroval, že spoločne s tebou ste takí najväčší fanúšikovia MMA a týchto bojových športov. Vrával teda, že keby ste sa tak nejak pobili navzájom v kabíne, že asi do takého finále by ste sa dostali práve vy dvaja s Čižom. Čiže ako to vidíš ty, ako by to mohlo vyzerať, taký súboj? S Čižom? Tak ja si myslím, že mám väčšiu váhu a viac skúsenosti, takže by som vyhral určite prvé kolo. Aký je teda tvoj vzťah k týmto bojovým športom? Ako si sa k tomu dostal, respektíve ako veľmi sa tomu venuješ, ako veľmi to sleduješ? Tak, priznám sa, teraz som už asi za chvíľku, to bude rok, čo som otec, čiže už trošku upúšťam z týchto aktivít aj mimo hokejových, ale sledujem to, dá sa povedať, pár rokov určite a hlavne to UFC, čiže to asi tak najviac. A dostal som sa asi, proste páčilo sa mi to od začiatku, takže asi tak. Ja viem, že počas kariéry hokejového profesionála je to nemysliteľné, ale nemáš tak trochu v hlave takú nejakú ambíciu trošku niekedy uskočiť a skúsiť to v tej klietke naozaj? Mal som ako kondičného trénera MMA zápasníka, čiže absolvoval som s ním asi dve letné prípravy, kde som si vyskúšal všetko, kde sme spolu zápasili dennodenne a priznám sa, ako nemám zatiaľ tú ambíciu, je to dosť ťažké, si myslím, že hlavne na psychiku ten človek musí byť fakt na to pripravený, že ide do tej klietky a je to strašne veľa tvrdej práce je za tým, keď sa tam vlastne už dostane, čo musí ovládať, všetko tých bojových športov je vlastne 5-6 dokopy, čo musí zvládať ten bojovník, čiže nie je to ľahké stále ísť tam a postaviť sa ako aj na tých tréningoch s čistými fightermi, to bolo vlastne ťažké pre mňa, keďže som neovládal napríklad zapasenie na takej úrovni ako nejaký chlapec, čo trénuje 3 roky, trebar 4 roky, čiže tí chlapci to sú fakt akože super pripravený po všetkých stránkach a je to hlavne na tú psychiku, už keď na tom tréningu sa to ešte dá, ale potom už dá sa povedať, jak sú tie zápasy, keď napríklad si sa bol niekedy pozrieť na nejaký taký event, tak vlastne tam tie emócie sú úplne vyhrotené a ja momentálne z môjho pohľadu si to asi neviem predstaviť, aj keď už som dostal ponuku, ale zatiaľ nie. Dobre, vravel si teda, že to sleduješ tú scénu celkom detailne, takže určite ti neušiel súboj Veg versus Vemula, ktorý sa onedlho uskutoční. Ty osobne ako ho vidíš? Komu fandíš, respektíve ako predpovedáš tento zápas, ako by mohol vyzerať? Tak fandím našemu Attilovi určite, ale neviem, bude to mať ťažké, pretože ten Carlos je na zemi, je strašne silný, je proste jediná tá jeho silná vec, že dá supera na zema. A tam ho, dá sa povedať, umláti. Tak uvidíme, jak to dopadne. No, držím palce Attilovi, ale bude to ťažký zápas určite. Tu sú to naše dve najväčšie hviezdy tej MMA scény, čiže uvidíme, máme sa na čo tešiť, si myslím. Dúfam, že to neskončí nejak v prvom kole hneď nejakým prekvapením, ale to sa môže kľudne stať, čiže necháme sa prekvapiť. Zápas určite budeš sledovať, pretože sa uskutoční v čase reprezentačnej prestávky, v čase, keď budete mať také dlhšie voľno. Toto voľno vám určite padne vhod. Predpokladám, po tých dlhých zápasoch, v podstate 20-ku vo máte odohraných. Tak, je to dobré pre každý tým si takto trošku oddychnúť a trošku si potrenujeme
Nejak sa stretneme, spolu posedíme, dáme si, dá sa povedať, trošku oddychneme od hokeja, vypneme a určite nám to pomôže. Ako sme spomenuli už v úvode na tú reprezentačnú prestávku, idete po troch víťazstvách, takže je to určite dobrá situácia, určite lepšia, ako bola ešte pred pár týždňami, keď sa vám hlavne doma nedarilo, tá situácia nebola ideálna, trošku bolo hráčov cítiť trošku napätie. Teraz predsa už je to iné, tri víťazstva prišli, zase nejaké to poskočenie tabuľkou, takže asi sa dobre odchádzalo na tú pauzu. Je to určite lepšie, ako by sme mali byť prehrávať alebo čo, čiže stále je to lepšie pre nás aj hráčov, aj pre realizačný tým, že si tak z chuti oddychneme, zatrenujeme, nikto nebude nervózny, príliš rozmýšľať nad tým hokejom. Proste dali sme si nejaký cieľ dlhodobý a ideme si za tým a budeme sa o to snažiť aj po tej reprezentačnej prestávke. Viem, že počas tých dní budete mať niekoľko dní pauzy úplne od hokeja, čiže nebudete ani trénovať, takže ako stráviš tieto úplne voľné dni? Tak buď pôjdem niekam na výlet s rodinou, alebo pozrieť tých známych, najbližších. Uvidím, ešte to preberieme, čo a ako a kam sa pôjde. Čiže asi tak, ale určite vypnem od hokeja úplne. Spomenul si jednu zaujímavú myšlienku, že už teda zhruba rok si otcom. Ako veľmi zmenili rodičovské povinnosti Martina Beluša? Je to krásne byť otcom a určite ten život sa vám otočí o nejakých 180 stupňov a zmenia sa tie priority, čiže ja si to užívam zatiaľ, je to super, malá je zlatá, zdravá a rastie nám do krásy, čiže za chvíľu začne chodiť, takže určite toho spánku je menej trošku a už si nepospím stále po obede, ako to bývalo, musím spať s ňou, keď má náladu, ale fakt, že si to užívam zatiaľ. Počas tej predošlej kariéry, ktorú si mal predtým, než si prišiel do Košíc, si vyskúšal aj zo pár zahraničných pôsobísk. Teraz, ako si sa stal otcom, tak si vlastne z Popradu prestúpil do Košíc. Bola to vlastne taká priorita, že keď už teda mám rodinu, tak nechcem veľmi ďaleko cestovať a chcem byť teda čo najbližšie k tomu domovu. Rozhodoval si sa aj? I určite to bola jedna z priorit, že neísť ďaleko, byť s rodinou, byť blízko Slovenska alebo na Slovensku, čiže bola to jedna z tých najväčších priorít. Tá ponuka z Košíc nebola pre teba tak trošku kuriózna, lebo v drese Popradu si pomohol Košice vyradiť vo vlaňajšom štvrťfinále a odrazu práve od Oceliarov prišla možnosť prísť do ich týmu, takže ako si to vnímal v tom prvom momente? Tak taký je hokejový život, no a vlastne na Slovensku nie je moc tých týmov, čiže proste býva to tak, že hráči si idú za tým, čo uznajú, čo je pre nich lepšie a ja som uznal, že Košice budú pre mňa novou výzvou a tešil som sa sem, čiže akože mrzí ma to, že to bolo, takto dopadlo minulý rok voči Košiciam, ale taký je život, ako hovorím, raz raste tam, raste tu a musíte všade odviesť tú 100% prácu a robotu, ktorú od vás očakávajú a snažiť sa pomôcť týmu čo najlepšie k výsledkom a aby si splnil tie ciele. Takže tento rok by si mohol na oplátku pomôcť košickým fanúšikom a hráčom vyradiť práve Poprad. Bola by to taká pekná satisfakcia. Tak ja dúfam, že vyradíme každého, takže budem sa o to snažiť a budeme sa dúfam snažiť všetci a pojeme spolu ako jedna rodina, dá sa povedať. Martin, vo svojej kariére si vyskúšal viacero pôsobísk na Slovensku, ale aj v zahraničí. Z tých zahraničných je také zaujímavé to, že si bol v Amerike nie tak dávno, zhruba pred 3 rokmi. Ako vlastne si spomínaš na toto obdobie? Bola to teda nižšia zámorská súťaž? Čo ti vlastne dala? Tak spomínam si aj dobre, aj zle, samozrejme. Ukázalo mi to veľa. Vlastne videl som, ako to funguje v zámorí, ako tí hráči, ako sú tam postavené tie zmluvy, ako sa tam ten kolobeh hráčov točí, či ide. Vlastne ja som bol na druhej farme Chicago, čiže všetky tie zmluvy sme mali prepojené, či s prvou farmou alebo s Chicagom, všetko to bolo vlastne spojené dokopy. Ak sa zranil niekto v prvom týme Chicagu, tak z farmy išiel hneď hore jeden, od nás išiel hneď hore na farmu a všetko to bolo záležalo, že kto mal akú zmluvu, či má zmluvu s NHL, či má zmluvu s AHL, či má zmluvu s East Coast. Čiže tam som videl, že to je úplne, dá sa povedať, divoké, strašné a každý týždeň sme mali dvoch nových hráčov v týme nejakých vytredovaných a bolo to fakt, že bol som z toho v šoku, dá sa povedať, keď som tam prišiel, že čo sa to tam robí, že my ideme vlastne za nejakým cieľom niečo vyhrať alebo uhrať, nejaký tým vybudovať a tam to bolo skôr také, že sa to obmienialo každý týždeň a bolo,
bola to divočina pre mňa, dá sa povedať. Nemal si ambíciu zotrvať v Amerike trošku dlhšie, získať si tam možno väčšie renome, trošku viac na seba upozorniť? Tak ambícia bola, lenže potom po tých 2 mesiacoch, čo som tam bol, som pochopil, že to nebude také ľahké a že už ani vekovo nie som tam najmladší, že by som bol pre nich nejaký prospekt a dávali na mňa, čiže ja som vedel, že vlastne s tou zmluvou sa asi vyššie, ťažšie dostanem a tie podmienky tam neboli moc také zaujímavé. No ten predsed v Amerike, ten život je drahý a nejako som to nevidel v budúcnosti rúžovo tam skôr, čiže ja som sa radšej prikláňal vrátiť sa. Vyskúšal som si to, videl som, ako to tam funguje, ako je ten život tam, aký majú systém prepracovaný a dá sa povedať, že stačilo mi to vidieť. Aký hokej sa hrá na tzv. Druhej farme? Lebo vieme, že v tej AHL tam je to hlavne o tom boji a o tej veľkej snahe hráčov posunúť sa vyššie. Pre mnohých je to snaha a taká možnosť vrátiť sa do tej NHL, z ktorej možno vypadli. Ale ako je to na druhej farme? Tam sa hráči najskôr musia z nej posunúť do tej prvej farmy, tak povediac. Takže aký hokej sa tam hrá? Ako to tam vyzerá? Tak tam sú hráči aj s NHL kontraktom, čiže tam je hokej, je to na malom ihrisku, na menšom vlastne, čiže je to všetko rýchle, chalani majú okolo 25 rokov, tvrdé, je tam množstvo, dá sa povedať, bitiek, sekier, takých špinavostí, nevylučuje sa tam toho veľa, čiže, ale akože s tým som bol taký spätý, že teda tá hra bola fakt, že rýchla, hralo sa tam, bolo tam pravidlo, že mohlo sa hrať len na 3-5-ky. Čiže bolo tam základná časť, mala 72 zápasov, takže to bolo dosť tempe a dosť veľa. Akože hráčov sa aj zranilo, čiže stále sme mali nejakých 5 hráčov ďalších na tribúne. Takže bolo to dosť vo vysokom tempe a boli tam šikovní hráči, ale ako si povedal, snažili sa aj všetci sa dostať hore. Snažili sa, lebo čím si vyššie, tým viac si zarábaš a máš vyšší plat, máš sa lepšie v živote, čiže chceš sa dostať vyššie a hrať lepšiu ligu. Takže každý sa tam snažil, okrem tých, dá sa povedať, veteránov, ktorí tam mali už tie vytvorené, dá sa povedať, dobré podmienky na to, aby učili tých mladších hráčov a usmerňovali ich čo a ako. Čiže asi tak by som to zhodnotil. A ti dávali pocítiť, že si Európana, bereš nám tu miesto, alebo tieto časy sú už dávno preč? Nezažil som to tak, boli celkom priateľskí tam tí chalani, čiže nebol som tam predtým na nejakej skúške, rovno som tam mal podpísanú zmluvu, čiže možno keby som bol na skúške, by to bolo iné, že by boli ku mne odmeraní a nechceli sa so mnou baviť, ale nezažil som to tam. Ten herný štýl, ktorým sa ty prezentuješ tu, dal sa uplatniť aj v tej zámorskej súťaži? Bolo to také, že tak sa tam presadzoval? Je to rýchly, tvrdý hokej, každý súboj sa dohrá, dokončí sa do tela, čiže ako mne to vyhovovalo, bolo to menšie ihrisko, bolo to proste rýchlejšie všetko. Takže bolo to, dá sa povedať, niektorým hráčom to vyhovuje viac, niektorým menej. Mne to určite vyhovovalo. Takže menšie zamorské ihrisko ti vyhovovalo, takže na košickom letisku nie si stratený? Tak niekedy som, určite priznám sa, aj viacerí sme tu stratení, ak to vyzerá momentálne v domácich zápasoch, ale snažíme sa s tým niečo robiť a nie je to vždy jednoduché, lebo fakt je to až moc, by som povedal, veľké a sa mi zdá, že o 2 roky majú byť všade rovnaké ihriska, tak už by to mohlo byť potom trošku lepšie. Martin, tak ja ti ďakujem za to, že si bol v dnešnej relácii. Ja ďakujem takisto. A s vami, milí diváci, sa lúčim a na budúce. Dovidenia.